Priatelia, vítajte pri ďalšom pokračovaní nášho Dýchej slovo. V úryvku, ktorý nám evanjelista Marek zanechal, Ježiš odpovedá na obvinenia jeho súčasníkov a vysvetľuje im, že rozdelenie a vnútorné rozbitie vedie jednoducho k úpadku. Zdôrazňuje, že tí, ktorí plnia Božiu vôľu, sú pre neho rovnako dôležití ako jeho biologická rodina. Ježišovo posolstvo nás privádza k zamysleniu sa nad tým, aké sú pre nás dôležité hodnoty a aký vzťah chceme budovať s Bohom a s ostatnými ľuďmi v našom okolí. Ježišove nadprirodzené činy nemožno poprieť, no človek sa môže uzavrieť pred Božou milosťou tým, že Božie pôsobenie pripisuje konaniu démonov. Veľmi rýchlo vyriekneme hodnotiace súdy a hneď máme po ruke nejaké riešenie. Niekedy obviňujeme či už jednotlivcov alebo celé spoločenstva spôsobenia zlého ducha. Ale väčšinou len preto, že nerozumieme ich spôsobu konania a nemáme dostatok trpezlivosti. Pozri sa na to, ako reaguješ na informácie zo svojho okolia. Ako sa pozeráš na ľudí, ktorí ti chcú niečo sprostredkovať. Všimni si tiež Ježiša, ako trpezlivo čelí kritike, hoci je zrejme, že je unavený. Ľudia sú totiž predovšetkým smední po senzáciách a každý chce byť blízko Ježiša. Každý má pre ňoho nejaký prípad. Niekedy sa stáva, že v honbe za vlastnými dobrými túžbami strácame správnu hierarchiu hodnôt a nevedome neberieme do úvahy potreby druhých. Čo je v tvojom živote práve v tomto období dôležité? Ktorým hodnotám dávaš prednosť? Venuj im viac času. Povedz Ježišovi svoje prianie, svoju túžbu, ktorú máš hlboko v srdci. Ježiš kladie veľmi zvláštnu otázku. Kto je moja matka a kto sú moji bratia? Táto provokácia má všetkých zhromaždených prinútiť k zamysleniu. Prinúti aj teba zamyslieť sa. Táto otázka totiž naznačuje, že duchovné spoločenstvo s Bohom, konanie v jednote pre Božie kráľovstvo znamenajú viac ako pokrvné zväzky. Tým sa vôbec neznižuje úloha rodiny, ale stanovuje sa jej náležitá úloha v celku iných vecí. Viera nie je doplnkom rodinného života, je jeho srdcom. Ako prežívaš vieru vo svojej rodine alebo v spoločenstve, s ktorými kráčaš po ceste viery? Popros dnes o dobrú vôľu a otvorené srdce, citlivé na Božie svetlo. A pamätaj, že Boh sa nikdy neunaví hľadať spôsoby, ako ti pomôcť nájsť správnu cestu.